OK, vítam vás späť pri ďalšej časti videa o krivkách a renderovaní. Skončili sme pri vytvorení tohoto loga. A teraz si ho poďme pekne nafarbiť a vyrendrovať. Tento tu válec už vlastne vnútorný obrys nepotrebujeme, môžeme ho dať preč. A poďme na rendrovanie. Rendrovanie je vlastne vytvorenie výsledného obrázku, už buď výsledného renderu alebo animácie, to znamená obrázku alebo nejakého videosúboru, ktorý už môžem použiť, neviem, v reklamnom spote, v animovanom filme, hoci kde. Ukážeme si to. Problém nastáva v tom, že už rendrovanie je veľmi náročné na výkon. Čiže ak niekto pracujete na nejakých kancelárskych laptopoch, ich výkon už pravdepodobne nebude dostačujúci na vyrendrovanie videa. Vy si to logo maximálne vymaľujte a nechajte to tak. Mali by ste mať aspoň nejakú dedikovanú grafiku s pár gigabajtami RAM, aby vám to dobre zvládlo vyrendrovať. My ostatní poďme na to. Takže ako prvé si to logo vyfarbím. Vypol som si referenčný obrázok, zapnem si referenčný obrázok naspäť, trošku si ho posuniem do boku a poďme, ako sme sa učili, vytvoríme materiál, prepneme sa do materiál módu, vytvoríme si nový materiál a kvapátkom označíme oranžovú časť, vyfarbí nám oranžovú časť, to isté spravíme s vnútornou časťou, zase modré, vidíte, logo mám vyfarbené, znova môžem obrázok skryť, teraz ho už viac nebudem potrebovať. Môžem si trošku poupravovať farby, ak sa mi zdá, že je moc táto farba málo, že by som chcel takú lesklejšiu, aby bola taká, aby bolo to logo také lesklejšie, môžem to isté spraviť aj tu s tým vnútrom, aby sa to viac odrážalo, super, takže logo mám nafarbené. Teraz sa ideme už prepnúť na renderovací mód, čiže tu hore kliknem na Rendered, preplo ma do tohto módu a tu si nastavujem, čím používam renderovací engine Eve, to je rýchlejší, ale nepresný engine. Ten relatívne tak moc nenamáha váš počítač a potom mám cykly, ktoré si prepnem, nech mi to počíta skrz grafickú kartu a ten už je náročný na výpočet. Ten robí veľa snímkov, ale je aj náročný. Svetlo, ktoré máte tu, ak by ste ho náhodou vymazali, tak ho pridáte pomocou Shift A, Light a dáte si napríklad Sun. Ja ho tu mám, ale nemám ho ako Sun, čiže tu v tej žiarovečke si upravím, ako chcem, aby to svetlo bolo. Prepnem na Sun. Vidím, že je to strašne presvietené teraz ten obraz, takže silu si uberem, skúsim na 50, ešte stále moc, skúsim na 10, OK, možno aj trošičku nižšie. Super, dám si 5 a mám logo osvetlené. So svetlom, keby som ho chcel ináč otieňovať z iných strán, aby sa viac odrážalo, tak to môžem spraviť posunutím, znížením, zvýšením, pridám silu. Takto mi to teraz ale stačí. Ďalšie, čo chcem, vidíme, že v pozadie je čierne, ale ja by som chcel do pozadia niečo, aby v pozadí bola napríklad nejaká obloha. Takže idem do nastavenia sveta, tu máte takú ikonku, takú červenú zemeguľu World, a zmením, že chcem pozadie, kliknem na túto žltú bodku, nie je color, ale environment texture. V tejto chvíli je fialová, lebo žiadnu nemám priradenú. Ja vám dám link na stiahnutie na HDRI textúru, konkrétne, aj kde ju stiahnuť, dole ju v popise videa uvidíte, na akej stránke môžete si vybrať vlastnú, ja už som si jednu nachystal, čiže prepnem na environment texture, open, nájdem si, kde ju mám, stiahol som túto textúru, open, a vidíte, že mi pridalo do pozadia textúru a oblohy takej zašera trošku s hviezdami. Dobre, v tomto prípade už mi zostáva vlastne len to logo, len ho umiestniť do scény a vyrendrovať. Na rendrovanie musí mať pridanú v scéne kameru, čiže ja ju tu mám. Ak ste ju náhodou vymazali, znova dáte Shift A a dáte kamera. Kamera sa vám tu pridá a môžete s ňou pracovať. Na prepínanie medzi pohľadom kamery a bez kamery slúži buď toto tlačidlo, alebo numpad 0. Vidíme, že teraz táto kamera sníma toto logo z tejto strany, takto to ale ja nechcem, čiže vypnem sa z tohto módu, otočím si toto logo o 90 stupňov, posuniem si ho trošku vyššie, premiestním si ho, pozerám, že nie, teraz kamera celú nezaberá. Mám dve možnosti. Buď zložito premiestňovať kameru, kamera sa normálne dá premiestňovať pomocou grabovania, rotovania,
Alebo si zase v tom malom menu zapnem vo View, Camera to View. Keď to prepnem a prepnem sa na kameru, tak vtedy môžem priamo v pohľade hýbať kamerou, napríklad pomocou G a pomocou strednej myši rotovať, ťahať ho pomocou Shiftu a viem si ho pekne nastajlovať do pozície, akú chcem. Takže ja si ho nastavím nejako z takéhoto pohľadu. Samozrejme, túto ikonku svetla vy už v hotovom renderi nebudete vidieť. Je to len teraz v tomto móde. OK, super. Čiže mám to nastavené, nastajlovanú scénu, ako by som chcel zhruba. OK. Vidíte, že kamera sa premiestnila tu a môžem ísť vlastne začať rendrovať. Toto menu si môžem schovať. No a teraz rendrovanie. Čiže v nastaveniach si musíte nastaviť, či chcete to rendrovať v if alebo v cykloch. If pre tých, čo majú slabšie počítače, doporučujem renderovať v if. Výsledok nebude taký skvelý, ale predsa len bude to použiteľný výsledok. Tí, čo majú silnejšie počítače, môžu ísť do cyklov a nezabudnite si prepnúť, nech vám to počíta grafická karta a môžeme ísť na to. Toto sme tu nastavili. Teraz ideme do tejto tlačiarničky, výstup a tu si nastavíme, roztvoríme. Tu máme formát a tu máme výstup. Nastavujeme si tu, kde chceme, aby nám výsledný snímok uložilo. Ja si ho znova dám uložiť do renderu. Nech mi ho uloží tu. Vidíte, že sa mi prepísalo na render. Tu si určím, či chcem, aby to bolo video alebo image. V tejto chvíli to bude image. Keď sa dostaneme ku animáciám, už možno tam občas budeme dávať aj video. A aký typ súboru nechám PNG. Dobre, všetky tieto nastavenia zatiaľ nechám. Všetky tieto hustoty a pixel density, všetko toto nechám nastavené ako je. A poďme na finálny render. Renderovať môžem pomocou buď klávesy F12, alebo tu hore mám tlačítko render, dám render image, začne mi renderovať, začne mi Blender počítať snímky, chvíľu to trvá, čím silnejšia grafika, tým to budete mať rýchlejšie. Vidím, že hotový obrázok je už vyrendrovaný, dám image, save a môžem si ho uložiť do svojho renderu. Dám Untitled, premenujem ho na Blender logo render a dám save as image. OK, v tejto chvíli mi ho vyrendrovalo, nájdem ho v svojej zložke Blender logo render a vidíte, tu už máte hotový vyrendrovaný obrázok. Samozrejme, dalo by sa lepšie pohrať so svetlom a s kompozíciou, s nastavením scény, ale na začiatok, na pochopenie nám to stačí. OK, toľko ku renderovaniu a predtým ku krivkám a na budúce sa už vrhneme teda na animácie, kde budeme toto renderovanie viac potrebovať a používať. Dúfam, že sa vám teda toto video znova páčilo. Dúfam, že ste si vyrendrovali pekný obrázok a vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa!